z gréckych bájí a povestí Daidalos a Ikaros. Minos bol grécky král, bol to veľmi divný, ukrutný a dokonca až zlý človek. Využíval svojich poddaných, ako sa len dalo. Raz si zmyslel, že pošle odkaz jednému sochárovi a bajnému vynálezcovi Daidalovi. Príď hneď na môj ostrov a zober so sebou svojho syna. Mám pre teba robotu. Samozrejme Daidalos musel poslúchnuť, tak zobral svojho syna na loď a priplávali na ostrov Kréta. Kráľ ich samozrejme už očakával. Kráľ žil vo svojom obrovskom paláci v meste Knos. Želám si, aby ste v pivniciach môjho paláca vybudovali bludisko. Bude tajné a pod hrozbou smrti nikomu o ňom nesmiete povedať. Bludisko samo o sebe musí mať toľko poprepletených tunelov, aby nikto, kto raz vôjde dnu, nenašiel cestu späť. Bude sa volať labyrint. Daidalos zostal prekvapený a ani sa mu nesnívalo, na čo kráľ takéto miesto bude potrebovať, kvázi takú čudnú pivnicu. No samozrejme museli splniť kráľov rozkaz a tak sa dali do ťažkej a náročnej roboty. Keď bol labyrint hotový, zistil Daidalos, aké tajomstvo bude ukrývať. Mali tam uväzniť strašného netvora, ktorý sa volal Minotaurus. Minotaurus mal bičiu hlavu a ľudské telo. A čo bolo najhoršie, živil sa ľuďmi. Počasie prišiel Daidalos ku kráľovi a pýtal odmenu za robotu. Minos zostal zarazený a ešte sa dokonca nahneval. A ty si myslíš, že keď ty a tvoj syn ste jediní ľudia na svete, čo vedia vojsť do labyrintu a výjsť von, že vám dovolím odísť? Myslíš si, že za toto si zaslúžiš odmenu? Kričal kráľ. Zavolal strážcov a tí zamkli Daidala a Ikara do vysokánskej vysokej veže. Samozrejme kráľ im tam posielal jedlo a pitie, ktorého mali dostatok, no oni chceli byť voľní a nemysleli na nič iné, iba na to, ako by odišli z tej veže, no ako by utiekli. Daidalos po čase začal pozorovať vtákov, ako ponad more odlietajú z ostrova a nakoniec vyhútal takýto nápad. Deň čo deň kládol na oblok čas jedla pre vtákov a zbieral ich perie. Po mnohých mesiacoch sa konečne mohol pustiť do roboty, ktorú starostlivo skrýval pred očami strážcov. Samozrejme, čo si myslíte, milé deti, čo robil? Robil krídla. Obrovitánske krídla. Raz zobudil Ikara veľmi zavčasu. Náš útek je pripravený, povedal mu. Ujdeme. Ikaros žasol a chválil otca, keď videl 4 obrovské krídla, ktoré zmajstroval z pírok pozliepaných voskom. Postav sa, prikázal Ikarovi, a ja ti pripnem na plecia 2 krídla. Potom synovi dal rady. Hotovo, pôjdeme k obloku.
Vyškrabali sa na obločnú rímsu, ale Ikaros pozrel dolu a pozerá a má strach. Budú tie krídla bezpečné? Daedalus mu hovorí, rob to isté, čo i ja. A nezabudni, nesmieš letieť prinízko nad morom, aby ti vlny nezmáčali perie. A nevystupuj ani veľmi vysoko, lebo slniečko, ktoré stále svieti, by ti roztopilo na krídlach vosk. A tak skúšali lietať. Letíme, skrikol Daedalus a zoskočil z rímsy. Ikaros sa díval, ako otec roztiahnutými krídlami plachtí vo vzduchu. Potom si dodal odvahy, nadýchol sa, skočil, najprv padal, no po chvíli cítil, ako sa vietor oprel do krídel a ako ho nadnášajú. Pomaly letel za Daedalom. To je nádhera, kričal. My naozaj letíme. Odlietali z ostrova preč, z väzenia, ktoré mali vo veži. Ikaros, samozrejme ako mladý človek, bol z toho uveličený a nadšený. Zniesol sa nad morskú hladinu a potom strmo zamieril hore. Samozrejme zabudol na to, čo mu otec prikázal. Aby sa nepribližoval k slnku, ale aby nelietel ani príliš nízko pri mori. No, najskôr išiel nad morskú hladinu a potom zase hore k slnku. Letel vyššie a vyššie a slnečná pálava roztápala vosk. Z krídel začalo vzácne perie opadávať a Daedalus hrôzou pozerá na syna, prečo ho neposlúchol. A syn sa rúti do mora, strmo ako hodený kameň. Pre synovú záchranu však nemohol robiť nič.